Trošku čiastočne zabrať. Bol už to dávno, kedy som bol na druhej strane. V dnešnom zápase sme si dali určité ciele, z ktorých sme však splnili iba jeden jediný. Zložili sme, nedostali 100 bodov. Ostatné ukazovatele neboli splnené, čo sa týka doskakávania, strátených lôb a rýchlych protiútokov supera. V tom sme značne zaostávali za superom. Nie vo všetkých častiach stretnutia, ale vo väčšine. To zranenie Jangovej má trošku vplyv na ten výsledok, alebo to neveľmi nie. Možno nejakých 4-5 bodov, že by ten rozdiel mohol byť nižší. To, že v posledných 5 minút sme sa trápili, už nevedali dať vôbec koš, už je nejaký malý rozdiel, ale chýbali nám tu ešte zranenia Saša Baburová a Rusina.